Tak máme tady speciálně hosta z Ameriky. Norbert, mohl by si nám říct něco o sobě? Čo chceš počuť, Martin? Co děláš? Čím se živíš? Som astrofyzik, pracujem v Kalifornii na Stanfordovej univerzite a spolupracujem s Japonskou vesmírnou agentúrou. Pracujeme na vývoji novej družice, ktorá poletí do vesmíru už vo februári budúceho roka. A co by to mělo být za družici? Co budete zkoumat? Je to vesmírny ďalekohľad. Všetci už počuli o Hubbleovom vesmírnom ďalekohľade, ktorý je ten najslávnejší vesmírny ďalekohľad. Ten pozerá vesmír v optickom svetle. Ten nový japonský vesmírny ďalekohľad, na ktorom pracujeme, pozerá na oblohu v röntgene, teda v röntgenovom svetle, v röntgenovom žiarení. A v röntgenovom žiarení žiaria tie najhorúcejšie, najextrémnejšie objekty vo vesmíre, akými sú čierne diery, neutrónové hviezdy a tieto extrémne, veľmi extrémne javy budeme skúmať. Jak se k té práci dostal? K astronomii? Tak k astronomii som sa dostal už keď som bol veľmi, veľmi malý. Otec mi namiesto čítania rozprávok mi ukazoval obrázky Armstronga a Aldrina na mesiaci. A ja som si stále predstavoval, že raz by som na ten mesiac chcel poletieť. Som sa veľmi zaujímal o vesmír, odkedy som bol malý. A jak probíhala cesta teda ze Slovenska až do Stanfordu a do Japonska? Rozhodol som sa, že chcem byť astronómom, keď som bol asi šiestak na základnej škole. Predtým som chcel byť pilotom, ale uvedomil som si, že nechcem veľmi lietať na slovenských stíhačkách. A keď som tak nad tým rozmýšľal, tak mi došlo, že vesmíru by som sa mohol venovať aj pomocou astronómie a možno, že by som sa mohol podívať do vesmíru aj ako astronóm. Nemusím byť predsa vojenský pilot na to, aby som letel do vesmíru raz. Takže som sa rozhodol, že chcem byť astronóm a učiteľka mi vtedy povedala, no tak to musíte ísť študovať na matematicko-fyzikálnu fakultu, tak sa uč matematiku a fyziku. No tak som vyštudoval fyziku v Košiciach a odtiaľ som potom odišiel na doktorandské štúdium do Holandska, do Utrechtu. A tam som študoval 4 roky a odtiaľ som sa potom dostal do Ameriky. Som v roku 2008 vyhral grant od NASA, ktorý mi umožnil vybrať si akúkoľvek univerzitu Spojených štátov a pracovať tam. A vlastne na Stanforde pracujem už od roku 2008. A pri tom, ako pracujem na Stanforde, trávim veľa času aj v Japonsku. Jaká je ta konkrétně spolupráce teda s Japonskem? Proč ze Stanfordu, nebo proč vyrábíte ten satelit v Japonsku? Proč to není třeba jenom v režii NASA? Je to japonská družica, ku ktorej NASA prispieva určitou expertízou. Napríklad spektrometer tejto družice vyrába NASA. A na Stanforde vyrobili detektor gamma žiarenia pre túto družicu. Takže také do toho zapojený aj Stanford. A moja práca spočíva práve v príprave vedeckého programu tejto družice. Proste plánujem, kde sa táto družica pozrie vo vesmíre v prvých 9 mesiacoch. Jak dlouhá bude životnost té družice? Tady, když se teďka posílala nějaká družice, nebo nevím přesně ty termíny k Plutu, tak to letělo spoustu let a ještě dalších spoustu let poletí někam dál za sluneční soustavu. Tak jak je dlouhá životnost tady toho? Tak myslím, že bude určite niekoľko rokov, možno 5 rokov. A keď budem mať šťastie, tak aj viac. Posledná japonská röntgenová družica, röntgenový vesmírny ďalekohľad, ktorý sa volá Suzaku, poletel do vesmíru v roku 2005, pred 10 rokmi a ešte stále funguje. Takže nie je vylúčené, že táto družica bude fungovať aj 10 rokov. A co si od toho slibujete? Teda jaké výsledky očekáváte, nebo jaký data očekáváte, že byste získali z té družice? Tak táto družica bude mať
spektrálne rozlíšenie 30 krát lepšie ako to najlepšie rozlíšenie, čo máme teraz. Teraz popísať, čo vlastne to znamená spektrálne rozlíšenie, je možno by bolo zdĺhavé, ale keď niečo, čo pozorujeme, vieme odpozorovať 30 krát lepšie ako čokoľvek predtým, tak môžeme očakávať obrovské prekvapenia, nové objavy, prekvapenia a prelom v našom chápaní určitých javov. Napríklad toto veľké spektrálne rozlíšenie nám prvýkrát dovolí, aby sme merali dynamiku, vlastne pohyby v medzigalaktickom plyne, alebo aby sme skúmali detailne, ako padá hmota na supermasívne, na obrie čierne diery. A vlastne čo sa tam deje okolo tých čiernych dier, pri tom, ako tie čierne diery pohlcujú hmotu z okolitého vesmíru. Takže sme pochopili, ako vybuchujú supernovy. Budeme vedieť merať vlastne rýchlosti tých obálok, ako vlastne tá supernova vybuchuje. Že javy takéhoto druhu budeme skúmať touto družicou. A kdy teda budou první výsledky, když bude se to vypouštět tenhle rok v říjnu, se říká? V listopadu? Nie, vo februári 2016. Ja je příští rok, aha. No a vlastne prvým cieľom, kam sa táto družica pozrie, bude kopa galaxií v Perseovi. Tú kopu galaxií skúmam a hneď vlastne to prvé pozorovanie nám odhalí, nakoľko je ten medzigalaktický plyn turbulentný v tejto kope. Teraz, prečo nás zaujíma, že nakoľko je turbulentný? Zaujíma nás to, lebo nemáme šajnu, že či ten medzigalaktický plyn je ako voda, alebo ako med, aby som tak povedal. Že či je, ako má, fyzici tomu hovoria viskozita. Vlastne ako sa vlastne ten pohyb v tom, koľko je vnútorného trenia v tej hmote, čiže ako sa akýkoľvek pohyb mení na teplo. Čiže nevieme, že či je ako voda alebo ako med, takže či je ten medzigalaktický plyn turbulentný alebo vôbec nie turbulentný, vôbec nemáme žiadne meranie. Máme počítačové modely, ale tie modely nie sú založené na žiadnom konkrétnom meraní zatiaľ. Takže prvýkrát budeme mať takéto meranie. A to meranie budeme mať hneď po štarte tej družice, ako sa pozrie na kopu galaxií v Perseovi. A fyzicky teda to bude vypuštěno z Japonska nebo z Ameriky? No, z Japonska bude vypuštěno. A jak je to třeba tenhle výzkum, jakým způsobem spolupracujete třeba s ostatníma agenturama po světě? Jak je to jakoby v tom kontextu unikátní, nebo kdo je do toho projektu všechno zapojený? Ako je do toho zapojená NASA, je do toho zapojená trošku aj Európska vesmírna agentúra, holandská organizácia pre výskum vesmíru zohráva veľkú úlohu v kalibrácii tohto ďalekohľadu. Kanada je zapojená, rôzne univerzity po Spojených štátoch sú zapojené. Takže je to dosť veľká medzinárodná spolupráca. No a teď nám teda řekni, co tady děláš. Jak to, že jsi se ocitl v Tokiu? Jaký máš program? Tak idem s Martinom tu na jazzový koncert, ale tak v Tokiu som bol práve kvôli tej príprave na pozorovací program tejto družice, lebo ešte rozoberáme, že kam presne sa má táto družica pozrieť v prvých 9 mesiacoch operácie. A potom, keď začne tá družica pozorovať, ako vlastne začneme s výskumom tých dát, ako budeme k tomu pristupovať, kto bude skúmať ktoré dáta, kto bude písať články, ako bude fungovať ten software, ktorým budeme tie dáta analyzovať.
Čiže toto všetko treba vyriešiť, aby keď tá družica už bude vo vesmíre a začne pozorovať, aby sme mohli na tých dátach začať okamžite pracovať. Tiež kalibračný program. Vlastne tú družicu treba nejak nakalibrovať. Čiže mnohé z tých pozorovaní budú z dôvodov kalibrácie, aký bude ten kalibračný program, ako bude prebiehať. To všetko, tieto detaily teraz riešime a preto som v Tokiu. No, ty jsi měl možnost vlastně v Tokiu pracovat už asi po dobu 1 roku, jestli se nepletu. Jaká byla ta zkušenost pracovat s Japonci v japonské laboratoři? Bolo to veľmi iné, ako som čakal. V Japonsku som bol predtým, ako som sem prišiel takto dlhodobejšie pracovať, som bol predtým v Japonsku možno 8 krát, čiže často som sem chodil. Ale keď som tu bol ako len na nejakej návšteve na pár týždňov, tak tá skúsenosť bola úžasná, lebo tí Japonci, oni sa tým hosťom proste venujú. Zoberú tých hostí na večere, intenzívne s nimi komunikujú, prídu študenti, takže tí hostia sa bavia so študentmi, aby sa študenti od nich učili. Proste stále to bolo hrozne intenzívne a hrozne pozitívne. Takže tá skúsenosť, keď som sem prišiel na kratšiu dobu, bola veľmi, veľmi pozitívna stále. Tí Japonci boli veľmi interaktívni, veľmi komunikatívni a ja som sa veľmi, veľmi tešil na to, že keď sem prídem na dlhšiu dobu, že to bude stále proste také. A veľkým prekvapením pre mňa bolo to, že keď som sem prišiel na dlhšie obdobie, že odrazu všetká tá interakcia prestala. Odrazu som tam pracoval v tej japonskej vesmírnej agentúre a mal som s Japoncami samotnými minimálnu interakciu a väčšinu času som trávil, na obedy som chodil aj takto po práci, väčšinu času som trávil s kolegami zo západných krajín, ktorí tam boli tiež na návšteve. Lebo už som odrazu nebol hosť, ale bol som jedným z tých japonských pracovníkov. A myslím si, že ako vtedy mi to trošku bolo ľúto, lebo ja si myslím, že ten môj pobyt by bol produktívnejší, ak by tam tej interakcie bolo viac. Pre Japoncov je asi interakcia so západným, ako poprvé to, že je to v angličtine, to je ťažké. A v dobe, keď som tu bol, mnohí sa venovali práve hardvéru pre túto družicu a ja som sa venoval vede, takže tam bolo viacej aj tých objektívnych dôvodov. No neviem, ako toto je moja osobná skúsenosť, nechcem z toho nič zovšeobecňovať, ale vystupujeme? No, budeme vystupovat asi příští stanici, ale už se mě třepe ruka. Takže to nám prostě asi nebude úplně ideální. Tak děkuji za rozhovor.